Takže čaute ľudia a ja zdravím pri ďalšom videu. A dneska to bude Fortnite. A je tu nová sezóna v Chapter 4, Season 4. A môžeme sa tu ukázať, že čo do tejto sezóny pridali. Takže pridali tu tento nový celý Battle Pass. Ešte nové skiny a tak. A dosť sa tu hlavne zmenila mapa. Pridali tam nové lokácie. A tak môžeme sa ísť vrhnúť na to. Dobre, takže už padáme. A pridali tu ešte novú vec. A sú tu na podstate keby také vysielače. Že napríklad tuto je vysielač. Ešte tu je vysielač a ešte tu je vysielač. Neviem si presne k čomu slúžia, ale proste sú to pridané vysielače. A v podstate takto sa zmenil celý bývalý citadel. Ostali tu ešte tu na po bokoch tie vežičky. Ale citadel už tu proste není. Je tu táto nová lokácia. Oni všetky tieto nové tri lokácie, čo sem pridali, mi pripomínajú ako keby také veľké vily, proste. No a ešte v tomto update pridali tu na aj takéto ako keby nové čestky, také lootbagy, alebo jak to je uprosto také vaky, ako keby, to vyzerá. Tak, máme ďalší. A už v hre je aj táto Superset pištolka a aj Twin Mag Assault Rifle. A je to napríklad táto business tureta. Tak to dáte proste a to strieľa po hračoch, keď sa niekto príde. A je tu aj tento explosive, remote explosives. To nám môžeme dať, ešte toto si zoberiem. Ostali aj čestky normálne, nie sú len to ľudbeby. A tak toto môžeme sem dať na tú budovu. Tak to sem. A odbuchneme to. Odbuchlíme toho strašne veľa. Otvoríme ešte tu na toto čestku a sú tu tipsy, tak môžeme ich začať strieľať. Podľa mňa je to tento Twin Mag Assault Rifle taká náhrada za MK Alfu. A sú tu aj tieto kamery, ja ich neznášam. Dobre, tu nás si otvoríme tú čestku. Ešte ja dúfam, že tam padne nejaká nová zbraň. Nie, nepadla. Už po nás útočí tento bot. To je nevýhoda tiež tejto novej lokácie, že sú tu na boti, ktorí len tak na teba útočia. A tu je Scoped Burst SMG. To je nová zbraň, tiež taká, to je tiež nová zbraň, ktorú dali teraz do hry. A v podstate je to normálne SMGčko s tým, ako keby, že chcete primieriť, tak je tam v podstate. Sú tu aj tieto job boardy, kde môžete mať visit locations, ísť na nejakú lokáciu s tou worldou, alebo získať Goldy a zase je to Goldy. OK. Zabiť nejakého hráča. To je v podstate ako bounty, ne? Ja by som už trošku išiel preč, lebo tam proste je strašne veľa typkov. Ak sa podarí, tak by som sa chcel ešte dostaviť do tejto lokácie. Dobre.
Tak jo. Už máme scope z Borze SMG modré. Dobré, kill. Krásně. Máme si medkit. Teraz na mě narobí taxikára. No, takže toto je asi taká největší lokace asi všetkých nových lokací podle mě. Nebo je to tak, tedy to ještě taký mesiac, taký kruh. Už to teraz možná nikdo nebude, protože budem na tom krajšie ukázať. Tak. Sú tu ešte tí boti, ale čo? Tí blávka zabijeli. The low cardi. O, je tu niekto označený. Tak si ho poďme zabiť, aby nás nemusel tu otravovať neskôr. No iba títo boti nás budú tu otravovať. Už označený není. Zberme med mist. Ešte ja chcel by som nájsť nejakú novú zbraň ešte. Crashpad je tu už na pridaní. Môžeme si ho aj zobrať. No kde sa fajtia? Jo, to sa fajtia. Už zašiel za budovu. Tak poďme si pre náš kill. Aha, tu máme typica. Dobre. Aha, tu je celý čas. Osobný na termodémerko. Dobre. Why not? Musí ju pík. Máme tu batúštiek. A jo, padol nám tu na Rocket Run, ktorý som aj hľadal. Je to nová zbraň a v podstate to, no nie ani zbraň, v podstate je to na movement, takže to v podstate iba takto idete, slačíte a to potom vyletíte proste ďaleko, ďaleko. Je to celkom dobré, ale proste má to cooldown 25 sekúnd. No. To je podľa mňa dosť dlhý čas, takže mohli by to potom už skrátiť. Ale je to dosť kutý, keď sa s niekým fajtíš, chceš uísť. Alebo na keď je zóna. Tak toto spomôže. To napríklad teraz spomôže. No a ešte by som tu chcel nájsť nejakú novú zbraň. Alebo niečo. Jo, rýchlo, šestolkaš, legendary. Dobre, máme legendary kešku. Môžeme tu odbuchnúť tento krík. Môžem si prísať tu rocket ramu.
Na chvilku budeme mít legendary věci. Doufám, že tam bude i sniperka, aby som mi mohl ukázat, jak to už je asi možná poslední zbraň, která tu na je. Nová. U nás je len 33, aká je velká. Aha, tak není moc velká. No, je velká zóna. Je dosť velká zóna. Som bol v tom, že keď tu vidí, že je zóna, takže zóna bude ešte takto, ale... Dobre, máme Slip Juicy. Zlupy. Já tu shotgun legendary. To si dám teraz. O, boli tu dva legendary zbraně. Není to na zahodenie. To je fakt stýpek. Normálně jen tak on stal týpek, nikdy nerobil. Trošku divný týpek. No, nechcem to jako predvídať, ale zatiaľ to vyzerá akože celkom nádejne, lebo už je na zlom 24. Možno, že by bol na videjku vím. Možno, neviem, zbraně máme celkom dobré. A ďalší týpec. Či si nazbierame nejaké killy. Skill. Že nikdy by to mal byť. Týpec. Tu je. Krásný kill. Krásný, krásný. Minu máme 7 kilov. Dost bylo ludu. A je tu sniperka. Je to super reset sniper rifle. Nevím, či si můžu zobrať. Asi to nechám DMR-ku, lebo rychlejší strieľa. Sice nemůžu dať do hlavy, ale tak... Já už jsme len 10. A nikoho tu nevidím ani v Thermal DMR-ku. Tu někdo pobehoval. Zóna se orientuje na Megacity, takže lidé by mali být Megacity. Zóna se orientuje na lidi. Hráčov. Fakt som musel toto robiť. Viem, je to málo hapek, ale prečo to sa to healujem. Furt nikoho nevidím.
piť. Akože jak? Nikoho neviem nájsť. A už je nás opäť menej. Či sa všetci zabíjajú v tom Megacity, alebo... Čo skoro v Megacity a nikoho tu nevidím. Ale vyzerá to celkom nadejne, ja si nestežím. Požil som strelbu. Top 4. Kde je teraz zóna? Takže... Ľudia, hráči sú reálne tam, kde som ja doteraz bol, takže nikde na tejto hore. Ja sa tam pokusím jako blížiť po tichučky. Je tu niekto na motorke. Tu je rozbitá motorka. Kde šiel ten s motorkou? No sa celkom bojím, aby sme nedostali snipe. Od niekoho, ktorý teraz je napríklad na mrakodrape. Alebo proste na budove. Dobre. Podľa kompasu sa fajtia tipsy týmto smerom. Ko? Áno, už ich vidím. Keď som v zóne? Nie, nie som. Teraz... Na chvíľku. Tu by mala byť niekde aj tureta. Toto. Počkaj, si označím. I tak tam je tureta pri nich. Zemka Alfa má takú diálku. To je frajer. Nevadí. Štvrté miesto, krásne. Tak ja sa s vami lúčim. Počkaj, ešte si pozrieme, ako vám to vylepšilo. Percenta. 76%, super. Tak ja sa s vami lúčim. A uvidíme sa niekedy pri ďalšom videjku. A tak. Čusky busky a čau!